Ja vôbec neviem, čo robím. Však ale oni povedali, tam je napísané, že jedna pumpička. Ja už teraz mám dve. Mám ešte jednu. Však sa mi zdá, že na tejto strane mám menej. No však ale, halo. Ježiš, ale mňa v tme ani nevidno už. Sorry. Nedá si ma napísať predtým. Dobre. Práve som skončila v posilke a rozhodla som sa, že je najvyšší čas ísť do lekárne a kúpiť, do lekárne, no ja neviem, kde to budú mať, a kúpiť si self-tanner. Dúfam, že to tam budú mať, lebo musím prejsť polku ostrova, aby som sa tam dostala. A keď mi tetka povie, že no my to síce máme na stránke, ale halo sa nám to vypredalo, tak to chytím spoza toho pultu, vyťahnem a poviem mi moja zlata. Jasne, ja som. Dávaj. Bože, sa nepamätám, kedy naposledy som mala taký deň, že by ma neovplyvnili sociálne siete, preboha, ale ja iba chodím kúpem, čo nejaká ona Klára povie na TikToku. No ale akože najprv come and shop with me. Bohača, ja to neznášam. Ja to neznášam, keď tu nie sú žiadne ceny. Potom prídem k pokladne a povie mi 750 €. Za čo? Za kečup a kapustu? Ja mám iba jednu otázku, hej. Vyzerám, že takúto hlavu mám. Hej. Že jednu stranu mám väčšiu ako druhú. To čo sú za okuliare? A sa to nedá ani opraviť. Bohača. No super, takže ešte som ani sa nerozhodla, čo idem dneska robiť poriadne. Už som minula 300 €. Však som šla kapustu kúpiť. No super, jasne plná taška, ani nedojdem tam do lekárne po self-tanner, bo sa už ledva ťahám. No super, a to je môj štýl, ja to mám rada. Chodím tu s tým mobilom, takto, ako keby, ja neviem, poklad hľadám. Pritom na mape je, že mám zase 5 km rovno. Bože, nie, ja to potrebujem vidieť. Práve som videla o 300% lacnejšiu tú kapustu, čo som si kúpila. To mám radosť. To mám skutočnú radosť. Tieto okuliare, normálne prídem domov a postupám po nich, lebo už horšie to nebude. Veď normálne mám pocit, že som ich strátila pred 2 kilometrami. Čo je s nimi? Neviem, asi pešia zóna. Až pekné to tu je. Že ja nechcem nič radiť, ale bývam tu už akože taký ten piatok. A tu, kde som teraz, tu som v živote nebola. Ja neviem, či sme sa ale na Malte. Takže taká vec ako chodník tu, no tak to asi ťažko. Tu máš žltú čiaru, môžeš ísť, tu môžeš skočiť. Nemali. Dobarova. No tak akože to máme na stránke, no viete, prepáčte. Idem inde. To si robíš srandu, že hneď vo vedľajšom obchode mali nejaké oné, proste, aha, ďakujem, hneď vo vedľajšom obchode bolo proste, ako sa to volá, opaľovací obchod. Kúpila som toto. Bolo to drahé. Ani to nie je to, čo som chcela, je to nejaká múz, alebo čo, aj neviem, čo to je, ale zúfalé situácie, zúfalé riešenia a tak ďalej a tak ďalej. Ďalšia vec, čo sa mi fakt akože sa strašne páči, ja tu akože chodím, ako keby som pred doslova pár dňami nemala nohu v sadre, hej? A už to začínam trošku cítiť, ale no. Ako myslím si, že sa trošku prejdem, lebo keď som išla tam, tak som mala na mape, že kde idem. A teraz sa už nemám na mape. Teraz idem proste po pamäti, no akože po mojej pamäti, tak ako to by som sa nespoliehala absolútne na nič. Bože, dobre, čo som to vôbec kúpila v prvom rade? Také austrálske zlato. For external use only. Super. Ja som si to chcela vytlačiť do úst. Koľko hodín? Jo,
obed, najprv obed. Si môžem obed robiť z tých 13 kg mrkvy, čo som kúpila, bože ja tiež som akože, ja idem do obchodu a tvárim sa ako keby... Už som sa teda nemohla ísť do obchodu, lebo iba dneska sa dá ísť. No, čo to je? Bože, jedna ponožka. No koment. Bože môj, ja to teraz upravujem. Ja som ani nevedela, že túto časť som nahrala, lebo som myslela, že som vyplakám. Bože. Nemali vysťahovať odtiaľ to v momente. Pán majiteľ, pozrite si toto video. Ježiš. Idem sa baliť. Samozrejme, že to už nebolo na videu, ale keď som vyberala týchto krplov vonku z tohoto ostra, tak som vyhodila hlavný síč v celom dome. Dobrú chuť. No. A ja idem toto šítať, aby som to vedela použiť. Bo to ak pokazím, tak budem vyzerať, ako keby som bola, neviem, hrozne proste budem, ježiš, aká harmonika. To budem vyzerať hrozne. Achtung. Či kokos, to je po slovensky. Asi mi to nepomôže, že to je po slovensky. Samoopaľovacie mlieko. Dobre, poďme na to. Ale najprv si spravím vlasy, lebo to vyzerá, ako keby po mne prešiel nejaký poľnohospodársky stroj. Lepšie. Dobre, takže prvý krok je umyť si tvár. Takže nasádzam špeciálnu čelenku. Bioderma. Ale rozmýšľam, že či si to idem akože nanášať, lebo oni tam používajú taký štetec. To ja nevlastním. Pretože, neviem, proste doteraz som nič také nepoužívala. No. Vymyslíme. Čo to tu ide mi do záberu za pliagu? Ďužo. Dobre. Prvý krok máme za sebou. Tak ja neviem. Tak týmto si to dám. No asi tak krát. A aj to umiem. Všetky informácie, ktoré mám z TikToku.
Takže tomu vravím návod. Dobre, však akože ja si myslím, že aj tak mi pomôže, keď si to prečítame 10 krát, lebo áno, výborne, práve som si otrhla celú vetu. No, tak to preskočíme. Ale počkaj, akože pri vystavení slnka. Však ale sa to volá, že sunless. Sunless. Tak akože sunless so slnkom. Tak ja to chápem. Nič tu nepíšu o tvári. Dobre. Ideme na to. To nebolo v návode. Teraz mi to piky ako šampanské. Kde si to dám? Ty kokos. Ježiš, to strašne krásne vonia. To je jedna z najkrajších voní, aké som kedy ňuchala. Ja vôbec neviem, čo robím. Robí to dačo? Robí to dačo? Neviem. Bahadama, hej. Však ale mi povedali, tam je napísané, že jedna pumpička. Ja už teraz mám 2. Preboha. Robíš si srandu zo mňa, môj mobilný telefón? Šamítaj nás. Nehým sa. Tu niečo robím. No ale tam ešte jednu. Ja netuším, čo robím. Ja neviem. To typujem aj na tie miesta, kde to dávam. Preboha. Ja budem tak hrozne vyzerať, že ani záverečné skúšky nepôjdem spraviť na univerzitu. Sa budem hanbiť. Či to ešte dáme? Tu je málo podľa. No ako ja neviem. Dáme ešte jedno. Však sa mi zdá, že na tejto strane mám menej. Jupi. No a teraz som to asi nepochopila správne, tak teraz ako neviem, že či mám s tým ísť na slnko, či nie. No akože, ja tam trošku vidím rozdiel. Dobre. Dobre, teraz. A teraz je čas si to prečítať, keď som to dala na tvár. Super. Tak ale ja to nechápem. Tak mám ísť na slnko, alebo nemám ísť na slnko? Ja tomu nerozumiem. No asi hej? Idem to vygoogliť. Dobre, to je úplná blbosť, keď sa to raz Dobre, tak to nevyzerám, to iba málo slnka tu je. Prebo. Nie. Mama moja. No však ale, halo. Ježiš, ale mňa v tme ani nevidno už. Sorry. To si robíš srandu. OK, v každom prípade. Mám to nechať 4 až 8 hodín. Ty kokos. No a teraz čo keď budem mať tmavší krk ako túto časť? No to si mala mysleť predtým. Dobre, no tak na to sa napijeme. Pána klamanie nevidno, kde som? Haló?
idem to nechať, dobre, koľko máme hodín v prvom rade? Sú 3 hodiny. Tak do nejakej 8, ja by som to nechala, alebo ešte akože si myslím, že 5 hodín je lepšie ako 4. No dobré. My sa vidíme o 5 hodín. Ja, prečo to je také prečo som taká tmavá? Iba teraz som si dala. No ok. To je krásne strašne, ale wow. Mal som sa dať na nejakú inú časť tela, aby som vedela to potom... Nie, dosť. Najprv to otestujem na moje najviditeľnejšie časti, čiže rovno na tvár, proste... 10 out of 10 would recommend this step by step tutorial. No dobre, nič, ja to nechám, dám. Potom sa ozvem. No, podľa mňa absolútne nádherná správa. Bez by mi vletel nejaký trút, alebo iná podobná haveď. Ja, takže... Dneska si spíme von, ja neviem, stanovačka, kým to neodíde, lebo akože fuj, to čo je? Nie, toto nie je to, čo mi to spravilo, keď som si to včera umila. Iba som si dala masku z tohto prášku, Moringa Powder, 100% raw. Samozrejme, že som to videla na TikToku, tak som si to hneď kúpila. To sa nie, ja sa nevyjadrujem, to je nepopísateľné. Mala som to asi 7 krát, čiže celý týždeň. A zistila som posledného času, že to je nepožívateľné, proste nechutí mi to, sorry. Tak som si z toho spravila masku. No a teraz si ju idem zmyť, aby sme videli, čo mi to spravilo, ten bronzer. Aby sme videli rozdiel, ale ja vidím rozdiel. Akože, ten rozdiel vidím. No. A toto je ako to vypálilo. Skúšala som si môj pôvodný odtieň make-upu. Samozrejme, že to nepasuje, proste vyzerá to ako... No nepasuje to. Zase nie je to až také dramatické, hej, večer to bolo horšie, však ale vyzerala som, ako keby som chcela zmeniť rastu alebo čo, takže... Ale... Takto teraz po zmyti a ešte jednu vec, čo som nemala v tom videu, dávala som sa nakoniec na uši, lebo nakoniec to vyzeralo, že mám tmavú tvár, tmavý krk a uši úplne biele, ako, no vyzeralo to zle. Čiže, kde to je? Moje hodnotenie austrálskeho zlata je veľmi pozitívne, pretože je to krásne, naozaj páči sa mi to veľmi a hlavne keď sa trošku zotmie, tak to vidno ešte viacej. No ale jednoznačne musím nájsť, že čo je toto za vôňa, pretože takúto krásnu vôňu, wow, vôňa to úžasne. Keď to takúto voňavku mala. Samozrejme, ale tým, že to je bronzer, hej, je to proste dočasná záležitosť, tak po nejakom čase to určite vybledne. Všetko je hnedé, celá fľaška je hnedá, celé umývadlo je hnedé, tričko a nejdem ukazovať. Za 21 € si myslím, že to je super. Za mňa 8 z 10, odporúčala by som. Len s tým, že postupom času sa to proste vytratí. Už to nebude také. Takže, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Nezabudnite ma podporiť, pretože to je to, čo mi naozaj veľmi, veľmi, veľmi pomáha. No a my sa vidíme pri ďalšej katastrofe. Majte sa!